Takto vyzerá suverénna slovenská zahraničná politika v praxi. Pred chvíľou som skončil rokovanie s ministrom pôdohospodárstva Richardom Takáčom. Riešili sme zajtrajšie hlasovanie v orgánoch Európskej únie o návrhu Európskej komisie predlžiť režim obchodnej liberalizácie v prospech Ukrajiny o ďalší rok, až do 5. júna 2025. Ukrajina má mať ďalej výhody ako keby bola členský štát Európskej únie. Žiadne clá, žiadne dane v obchode s členskými štátmi Európskej únie. Problém je v tom, že úplná liberalizácia obchodu výrazne poškodzuje krajiny bezprostredne susediace s Ukrajinou. Aj preto sme k návrhu Európskej komisie mali zásadné pripomienky. Napríklad, aby existovala ochrana členských krajín EÚ, pri dovoze obilia či medu z Ukrajiny. Aby sa upravili mnohé lehoty navrhované Európskou komisiou. Európska komisia a mnohé členské štáty EÚ sú však hluché a slepé. Vo svetom boji proti Rusku je všetko povolené, aj keby mali slovenskí polnohospodári v mene ukrajinských záujmov padnúť na kolená. Dávam jasný pokyn našim zástupcom, ktorí budú zajtra v mene Slovenskej republiky hlasovať. Ak neprejdú naše pripomienky chrániace slovenských polnohospodárov, nemôžeme návrh Európskej komisie podporiť. Verím, že rovnaký názor budú mať v Maďarsku, Polsku, Rumúnsku a Bulharsku. Takto vyzerá slovenská suverénna zahraničná politika.